Od 24. do 26. mája sa v Žiari konali majstrovstvá Slovenska vo volejbale mladších žiačok. Žiarsky volejbalový klub sa rozhodol usporiadať finálový turnaj vo volejbale mladších žiačok na Žiarskom zimnom štadióne. Bolo to veľmi náročné na prostriedky aj prácu, ale výsledok stal naozaj za to. Tomuto výnimočnému podujatiu aj v rámci Slovenska sa budeme venovať obširnejšie neskôr v rozsiahlejšej reportáži. Dnes sa zameriame na to podstatné, cestu našich dievčat za zlatom. Do finálového turnaja sa prebojovalo 10 najlepších tímov celého Slovenska. V skupine A boli Podlužianka Levice, VK Studenka, VK Iskra Hnúšťa, VK Púchov a VK Spišská Nová Ves. V skupine B hrali VK Nové Mesto nad Váhom, MVK Snina, ŠVK Pezinok, Palas, VK Levice a domáce družstvo VK MŠK Žiar nad Hronom. Žiarčanky boli zároveň obhajkyňami titulu, ktorý získali v Lani v Prešove. V prvom zápase nastúpili Žiarčanky proti celku ŠVK Pezinok. V prvom sete naše dievčatá dominovali a vyhrali o 25-14. Druhý set bol už vyrovnanejší, ale napokon aj ten vyhrali domáce hráčky, tentokrát 25-22. V piatok prišli na šampionát aj žiaci žiarskych škôl. Atmosféra na zimnom štadióne bola elektrizujúca a mnohým vyvolala až zimom riavky. V treťom sete akoby žiarčanky stratili trochu koncentráciu a set sa na konci dosť naťahoval. Napokon žiarčanky zvládli aj tento set, vyhrali o 27-25 a celý prvý zápas 3-0 na sety. Keďže sme vyhrali 3-0, aj keď ten tretí set už s odretými ušami, musím ho hodnotiť veľmi pozitívne, a to hlavne preto, že bol to prvý zápas na domácej palubovke v novom prostredí a muselo to proste pôsobiť na tie baby. Veľmi chceli, bolo to vidieť, museli sme ich ukludňovať, dávať trošku do normálu, aby hrali svoju hru, aby to išlo. A v neposlednom rade treba povedať, že Pezinok bol veľmi zdatný súper. A to je to, čo stále hovorím, že my v tých ostatných oblastiach veľmi nevieme, aká je úroveň tých družstiev. A preto som veľmi rada, že baby začali veľmi odhodlane, kolektívne a pevne verím, že im to vydrží počas celých majstrovstiev. Žiarska trénerka ocenila skvelú atmosféru na našom zimáku. Ako všetci okolo, čo sa na tom podielame, tak ešte aj cez zápas prichádzali aj od týchto kolegov SMS-ky, že sú zimomriavky, že tá atmosféra. Bolo to niečo úžasné. Ja veľmi pekne chcem poďakovať aj teda všetkým školám, ktoré nás prišli povzbudiť. A bolo to niečo nádherné, že to hľadisko bolo plné. Bola to ďalšia vec nová pre tie baby, že v takomto prostredí nehrali. Aj keď celú sezónu s nami chodil fanklub, rodičia, kamaráti a atmosféra bola úžasná. Ale teraz to boli noví ľudia, doniesli detská plagáty, bola plná hala, zimák, čo je teda tiež čo povedať. A krásne sa povzbudzovalo, hralo, no niečo nádherné. V druhom piatkovom zápase sa žiarske mladšie žiačky stretli s celkom VK Nové Mesto nad Váhom. Vo vyšších vekových kategóriách Nové Mesto tento rok dominuje.
Jeho hráčky získali titul majsteriek Slovenska v kategórii kadetiek aj v kategórii starších žiačok. Na turnaji v Žiari však prišlo menej skúsené družstvo, čo žiarčanky naplno využili a vyhrali zápas 3-0 na sety. Po setoch 25-9, 25-16 a 25-13. No tak vždycky ten prvý set asi odohráme najlepšie a potom už tak upustíme, ale tak bol to veľmi dobré podľa mňa. Ktorý super bol ťažší? Asi ten prvý podľa mňa, lebo tu boli aj nižšie dievčatá, čiže sme aj mali viac proste možností na sieti, čiže asi ten prvý. Minulý týždeň ste boli v Stropkove, tam ste odchádzali mnohé aj so zraneniami. Čo ste vlastne museli ako družstvo urobiť, aby ste sa dali dohromady a odohrali takto dva výborné zápasy? Tak určite sme museli veľa regenerovať, aj sme takže sa dali dokopy, aj na tréningoch sme proste boli spolu, tak sme sa nejako viac zohrali a nejako to vyšlo. Druhý zápas hodnotím veľmi kladne. Konečne sme privítali družstvo, ktoré je nám výškovo plus minus rovnaké. Boli to aj naše rovesničky, v podstate aj výškovo a super, keď sme prečili vo všetkých herných činnostiach, čiže môžem to hodnotiť len kladne. Kto by mohol byť taký najsilnejší súper? Najsilnejší súper, čo sme zatiaľ videli, určite je to Spišská Nová Ves ako víťaz východu, alebo je to Studenka ako víťaz oblasti Bratislava a tiež ešte dosť sa javí aj Snina. Po prvom dni tak mali žiarčanky na konte dve výhry. Marion Fabová. V sobotu sa žiarske mladšie žiačky stretli najprv v celkom Palas VK Levice. Rozbehnuté žiarčanky ho ovládli 3-0 po setoch 25-15, 25-17 a 25-7. Zápasy nenechal újsť ani primátor mesta Peter Antal. Bol to perfektný zápas zo strany našich hráčok. Vyhrali ho jednoznačne a verím, že budú takto pokračovať aj v ďalších zápasoch. Primátor ocenil nápad, aby sa šampionát uskutočnil na zimnom štadióne. No ja si myslím, že je to fantastický nápad. Klobúk dolu pred našim volejbalovým klubom, že sa do toho pustil, lebo viem, aké to bolo náročné pripraviť to do takejto podoby, ako to je dnes, ako to tu vidíme. Je to úžasné a verím, že to je aj pre budúcnosť taká inšpirácia, ako tento zimný štadión využívať v čase, kedy ľad nie je k dispozícii. Posledný zápas skupinovej fázy odohrali naše dievčatá s celkom MVK Snina. Prvý set bol vyrovnaný, Snina dlho viedla, ale napokon žiarčanky set otočili a vyhrali ho 25-23. V druhom sete naše dievčatá dominovali a vyhrali ho 25-11. Tretí set bol zas o niečo vyrovnanejší, no aj tak ho žiarčanky zvládli. Vyhrali ho 25-19 a celý zápas 3-0 na sety. Keďže je víťazný, tak ho musím hodnotiť pozitívne. A nakoniec 3-0, čo sme aj pred zápasom, sme sa rozprávali, že tá Snina vyzerá byť teda najvyhratejšia z tej našej skupiny, aj keď teda po Pezinku, s ktorým sme hrali prvý zápas, tak aj toto bol taký vážnejší a dievčatá teda v prvý set začali veľmi vážne. Bolo to už vidieť trošku podľa rozcvičky, tak sme sa ich snažili nabudiť, ale aj tak sme prehrávali už 11-5, ale dostali sa do toho tempa a boli potom pekné výmeny, ukázali obi dve strany pekný volejbal. A keďže sme prvý set v koncovke vyhrali 25-23, tak naše dievčatá mali možnosť sa ukludniť, čo bolo vidieť už v druhom sete, kde
už s vyšším náskokom vyhrali a teda dokonca si už udržali neporaziteľnosť s tým, že skupinu vlastne vyhrali bez straty setu. Čerčanky vyhrali svoju skupinu B a na druhom mieste sa umiestnil celok MVK Snina. Skupinu A vyhrali hráčky VK Spišská Nová Ves a na druhom mieste skončila VK Iskra Hnúšťa. V nedeľných semifinálových stretnutiach na seba narazili VK Spišská Nová Ves a MVK Snina. Žiar nad Hronom sa postavil proti VK Iskra Hnúšťa. Spišská Nová Ves zdolala MVK Snina 3-0 na sety. Rozbehnuté Žiarčanky doslova sfúkli VK Iskra Hnúšťa 3-0 po setoch 25-13, 25-3 a 25-5. Hralo sa na veľmi dobre, aj tým, že sme proste sa bavili spolu, aj hrou sme sa bavili aj tak. Veľmi dobre sa nám hralo. Sme mali veľké ambície a vlastne sme chceli ten minuloročný toto titul obhájiť. Čiže sme sa veľmi snažili a hej, dúfali sme teda aspoň. Postup do finále, aké sú pocity po zápase? Trošku také zmiešané. Samozrejme, že sa všetci veľmi tešíme. Prajeme to babám. Postavili sa k tomu úplne zodpovedne, čomu sa teším. Trošku super po prvom sete prehratom už to zabalil a bolo to teda veľmi jednoznačné, ale samozrejme som na baby veľmi hrdá a teším sa na finále. Veľmi sa mi páčilo, že teda aj keď super už nekladol veľký odpor, ťahali stále ďalej, neprestali hrať, čo je v tejto kategórii tiež si myslím také ojedinelé, pretože sú to ešte mladé dievčatá, ktoré sa veľmi rýchlo prispôsobujú. Naše baby to teraz zvládli úplne perfektne, užili si ten zápas, už sa potom odviazali a bolo to úžasné. Po obednom finále čakal na žiarske mladšie žiačky súper, o ktorom veľa nevedeli, z oblasti Východ, VK Spišská Nová Ves. Tým, že je to teda z Východu, teším sa aj z toho, že teda od nás z oblasti Stred sme mali vo tej štvorke dva manšafty, Hnúšťa a Žiar, no a ďalšie dve družstva sú z Východu. Nepoznáme ich veľmi, lebo my sa v sezóne vlastne nestretávame, ale tu sme si niečo popozerali a tak verím tomu, že naše dievčatá zapnú zase naplno a užijú si ten zápas a už je to len na nich, čo z toho bude. Nepoznáme vôbec, iba z toho, čo sme pozerali, ako hrajú. Aké ambície máte na to finále? No tak určite sa baviť hrou a vyhrať. V zápase o konečné tretie miesto sa stretli VK Iskra Hnúšťa a MVK Snina. Napokon zvíťazila Hnúšťa 3-1 na sety. No, začiatok bol trošku ťažšie, sme sa rozbiehali, išli sme, ale potom išli ako píli a počúvali, keď im človek povedal, že čo majú robiť, tak to robili. A verili si, to je dôležité. A keby ste mali zhodnotiť celý turnaj z vášho pohľadu? Turnaj bol úžasný, organizácia neskutočná, zariadená, nič nám nechýbalo, ako klobúk dole pred organizátormi. Možno s akými ambíciami ste šli do tohto turnaja a či vás výsledok potešil? No, nečakala som určite, že budeme hrať o tretie miesto. To ma vytešili, myslela som, že budeme dákej 5., 6., ale tretie som nečakala vôbec. Hráčky MVK Snina boli zo 4. miesta možno sklamané, ale určite sa nemali za čo hanbiť. Turnaj dohrávali napokon len so 7 hráčkami a tak je pre ne aj 4. miesto skvelým výsledkom. Boje o konečné umiestnenia 5 až 10 skončili.
Nasledovalo už len veľké finále. Obhajkynie titulu VK Emeška Žiar nad Hronom versus VK Spišská Nová Ves. Zápas začali družstva opatrne, pretože asi nevedeli, čo od súpera čakať. Najprv sa do vedenia 2-0 dostala Spišská Nová Ves. Aj potom sa východňarky držali vo vedení, Žiarčanky vyrovnali až za stavu 6-6. Potom bol stav vyrovnaný, neskôr viedli zas Žiarčanky 12-9. Spišská vyrovnala na 15-15, potom viedla 17-15 a domáce hráčky zas vyrovnali na 19-19. Dramatický koniec setu zvládli Žiarčanky fantasticky a vyhrali ho 25-20. Prvý set zvládli Žiarčanky možno aj s trochou šťastia, ale zdalo sa, že im to pomohlo. Postupne z nich začala opadávať nervozita a v druhom sete sa dostali do vedenia. Na začiatku setu sa Spišská držala v kontakte, ale Žiarčanky hrali čoraz viac tak, ako počas celého šampionátu. Odvážne a sebavedomo. Napokon vyhrali druhý set 25-13. Aj v treťom sete hrali Žiarčanky v pohode, hoci Spišská Nová Ves sa stále držala na rozdiel jedného či dvoch bodov. Za stavu 12-11 boli vo vedení východňarky. Za stavu 24-21 sa Žiarčanky prepracovali k majstrovskému mečbolu. Potom už vypukla obrovská radosť. Žiarčanky sa po roku stali opäť majsterkami Slovenska a tentokrát na domácej pôde. Babám z celého srdca gratulujeme, dali to, boli úžasné zlaté, tak ako celú sezónu, tak aj teraz na záver. Takže pocity sú fantastické a dúfam, že o rok to znovu dáme. Je to fantastické, hej, babi to zvládli, babi majú strašne veľa odohratého a to, že dokázali sa sústrediť a koncentrovať celý ten turnaj a išli si za tým svojim cieľom a neprehrali ani set, o to je to krajšie. Bol fantastický, zo začiatku to vyzeralo kadejako, lebo kým sa naše baby chytili, ale ja som veril, že to dajú. Ja im chcem veľmi pogratulovať k majstrovskému titulu. Je to fantastický úspech pre volejbalový klub. Kedy ste už začali veriť v tom prvom, druhom, alebo kedy ste začali veriť, že ten titul obhajíte? V kútiku duše už na začiatku sezóny, keď sa to rozbehlo. Ale bolo to veľmi náročná sezóna, ale babi v podstate prehrali za celú sezónu dva sety a verila som im, lebo majú veľa odohratého, chceli ten titul a všetko aj medajmu. Tým, že grotých bab hralo fakt aj za kadetky staršie žiačky aj na majstrovstvách, lebo sme mali dosť veľké zdravotné problémy v tej vyššej kategórii, tak som sa trošičku obávala, ale keď sme nastúpili na prvý zápas na tom turnaji, tak už ja som sa ukludnila, verila som, lebo
vidieť v očiach tých báb odhodlanie. Tak ja už som sa nejak nebála, tak akurát stres v prvom sete tohto zápasu, keď už sme sa dostali do vedenia, tak mi vyhrkli slzy a verila som, že to dáme a už som sa len s babami tešila. Nasledoval záverečný ceremoniál šampionátu. Bolo tam zaujímavé vidieť, že váš súper sa sústredil na výkon a vaše baby sa počas tých tajmatov skôr bavili. Myslíte aj, že to pomáha to uvoľnenie k tomu úspechu? Určite áno. Snažili sme sa, aby si to užívali celý ten turnaj, aby nepocitovali nejaký stres, že nejaký tlak je na nich vyvíjaný. Bolo to super, fakt, že tá paráda, my sme im už veľmi v cestie tajmy nemali čo porozprávať, fakt sa iba s nimi baviť a bola to úžasná atmosféra. Prišlo strašne veľa ľudí, za čo im ďakujeme a o toto bolo krajšie. Presne tak. Ja som stále toho názoru, že už tu na tom vrcholnom fóre, hlavne vtedy, keď tie hráčky príjmajú informácie, vedia, čo chcú, vedia si same niečo medzi sebou povedať, tak už im netreba nič radiť, už ich len pozbudzovať. Samozrejme, udržať ich ešte v tom, aby teda vydržali do konca, aby sa úplne nerozbláznili na ihrisku a dokázali sme to, takže paráda. Na treťom bronzovom mieste sa umiestnila VK Iskra Hnúšťa. Druhé miesto získal celok VK Spiska Nová Ves. Majstrom Slovenska v kategórii mladších žiačok sa stal volejbalový klub Žiar nad Hronom. Potom si už naše dievčatá prevzali zlaté medaily. Zlato si však zaslúžili aj organizátori majstrovstiev. Žiarsky volejbalový klub, oblastný výbor Stred, Sport Trend, ale aj rodičia hráčok, ktorí nielen neustále povzbudzovali svoje zlaté dievčatá, ale s veľkou mierou prispeli aj k organizácii šampionátu. Uviedol zástupca Slovenskej volejbalovej federácie, Žiar postavil latku organizácie tak vysoko, že ju bude len ťažko prekonať. Ja by som sa chcel v mene Slovenskej volejbalovej federácie veľmi pekne poďakovať domácemu organizujúcemu klubu MŠK Žiar nad Hronom, respektíve oblastnému výboru Stred, keďže prvýkrát historicky sa mali finálový turnaj mládežnícky na zimnom štadióne. Tá organizácia bola naozaj fantastická. Počas troch dní sa nám tu predstavilo 10 družstiev. Domáce družstvo sa dostalo do finále, v ktorom nakoniec aj zvíťazilo. Čiže zo strany Slovenskej volejbalovej federácie jedna obrovská vďaka a poklona za to, ako sa podarilo tento turnaj zorganizovať. V prvom rade sa chcem poďakovať klubu, že zorganizoval takúto fantastickú akciu v našom zimnom štadióne. A tak, ako aj tu bolo na záver povedané z volejbalovej federácie, že veľmi ťažko sa bude organizačne prekonávať takéto majstrovstvo, ako tu bolo zorganizované. Jedno veľké ďakujem.